Dnešná moderná veda nepovažuje zázraky a zázračné uzdravenia za povery, ale pozoruje a skúma ich okolnosti, aby konečne odhalila tieto tajomstvá. Pozorovali sa okolnosti zázračných uzdravení a výsledky sa aplikovali v praxi. Týmto spôsobom vznikol magneter, ktorý je senzačným prístrojom na podporu uzdravenia. Každá bunka živého organizmu má základné elektrické funkcie. Tieto elektromagnetické zmeny výrazne ovplyvňujú funkciu buniek a tkanív, ich metabolizmus, regeneráciu a citlivosť voči vonkajším aj vnútorným podnetom. Pravidelné používanie prístroja okrem toho, že podporuje liečbu rôznych chorôb, značne zmierňuje aj bolesti, normalizuje krvný tlak, znižuje hladinu cholesterolu, zvyšuje odolnosť voči stresu, zlepšuje zásobenie tkanív kyslíkom a tým spomaluje proces starnutia. Prístroj sa úspešne používa vo viacerých maďarských nemocniciach. Tento prístroj je teraz dostupný aj pre vás. Objednajte si ho na telefónnom čísle 0915 30 45 28. Magneter, aby ste znova verili na zázraky.